Majstrovstvá sveta v hokejbale, ktoré sa konajú v Košiciach a budú pokračovať dnešným hracím dňom. A začíname stretnutím medzi Gréckom a Haiti. A zápas skupiny A2. Gréci už majú odohrané jedno stretnutie, kedy v tom prvom zápase tohto šampionátu a vyhrali nad Švajčiarskom tesne 6-5. No a uvidíme, ako sa mi bude dariť proti Haiťanom. Gréci budú nastupovať v modrých dresoch, Haiťania v bielých. Keď sa pozeráme na tabuľku skupiny A2, tak na prvom mieste Kanada. A zo skore 6-4 na druhom mieste Grécko, skore 6-5 pre Haiti. Je to prvý zápas na tomto turnaji. A Švajčari zatiaľ bez bodu, podobne ako Taliansko. Bráne Haiti s číslom 31, golman Ronald Augustín. A na gréckej strane by mal chytať John Vrettis s číslom 30. Všetko už pripravené na úvodné hádzovanie tohto stretnutia. Gréci, ako som už teda spomínal, majú jedno víťazstvo už v kapse, čo je pre nich mimoriadne podstatné. Uvidíme, ako im dokážu vzdorovať Haiťania. Keď si porovnáme tieto dve krajiny, tak Gréci už naskakujú na svoje 8. majstrovstvá sveta v hokejbale. Prvýkrát sa zúčastnili v roku 2005. Odtedy absolvovali každé majstrovstvá sveta. Haiťania, pre nich je to len tretí šampionát. Zúčastňujú sa na majstrovstvách sveta od roku 2015. To znamená 2015-2017 majú za sebou. Pozreli sa do Švajčiarska, takisto aj do Pardubic. No a teraz Haiťania sa prišli pozrieť na Slovensko. No a určite musia byť spokojní s tým, v akej hale sa hrá, na akej ploche sa hrá a aké sú pripravené podmienky pre tieto majstrovstvá sveta. Haiťania dokázali zvládnuť ten súboj za vlastnou bránou. Sledujeme lob, ktorý smeruje smerom k útočnej modrej čiare. Najbližšie k loptičke majú aktuálne Gréci, od ktorých sa očakáva, že tento zápas aby samozrejme mali zvládnuť, pretože majstrovstvá sveta v Pardubiciach Gréci zvládli naozaj výborne, kedy skončili na 4. mieste. Takisto aj v roku 2015 sa im darilo, kedy skončili alebo obsadili 4. miesto. Tu nás sa pozeráme na grécky protiútok. Nakoniec hráč sa dostal až do rohu ihriska. Nebol z toho žiaden prienik smerom pred bránu. Strela príklopom, ktorá bola zblokovaná, súbojú loptičku. Opäť Gréci úspešní. No a Haiťania v Pardubiciach skončili na 12. mieste v roku 2017 a vo Švajčiarsku v roku 2015. O, vidíme tvrdý súboj. Primantinelia bude sa musieť vylúčovať. Za hrubosť si pôjde sadnúť na trestnú lavicu. A grécky hokejbalista, aby som dokončil myšlienku, Haiťania vo Švajčiarsku v roku 2015 skončili na 13. mieste. Tu sa ešte raz pozrieme na ten vyhrotený súboj, tam bol čistý bodyček. Taký ramenom, ktorý daroval grécky hokejbalista svojmu súperovi. Carvo Miaris, ten ale si neodišiel sadnúť na trestnú lavicu. Tak vidíme, že nakoniec na trestnú lavicu putuje Haiťan s číslom 17, Patrick Cherry. Aj keď to úvode vyzeralo, ako keby rozhodcovia ukazovali práve na gréckeho hráča, ktorý ešte po tom bodičku tam následne dohrával haiťanského hokejbalistu. No a tu na uvidíme ošetrovaného Gréka Kosta Kakivelis. No a takisto aj vylúčenie na gréckej strane.
číslom 13, Stefanos Govas, ale ten tam pravdepodobne sedí kvôli tomu, že tam mal byť práve ošetrovaný Kosta Kakivelis. Ten teda nemôže odísť na trest lavicu, pretože je zranený a bude musieť byť ošetrený, tak ho nahradil jeden z jeho spoluhráčov. Šanca pre Grékov, Gréci to teraz zahrali výborne, no a zývala tam poloprázdna brána, čo viac si teraz mohol prijať s číslom 39. A Michal Freestone, ktorý jednoznačne mal otvoriť skore tohto stretnutia. Jedna situácia 1 na 1, následne prihrávka na voľného spoluhráča. Loptička skončila v lapačke. Gólmana Haiti. Strala. A ešte následná dorážka, teraz Gréci otvárajú skore tohto zápasu. Môžeme sa pozrieť ešte raz na celú hernú situáciu. Prihrávka do ľavej strany, strela príklopom od modrej čiary. Gólman Haiti neudržal tú loptičku vo svojej výstroji. A ak som správne videl, tak s číslom 11. A Nikolas Pitsikoulis otvára skóre tohto zápasu. No ako sme mohli vidieť, tak bráne nakoniec nie je. S číslom 31 Ronald Augustín, ale je tam Lindsay Augustín. Takže ešte menšia oprava, čo sa týka brankára Haiti. No ale už je to v tomto momente 2-0 a Gréci využívajú aj nie takže zaváhanie, ale takú strnulosť haitianských hokejbalistov a už vyhrávajú 2-0. Pravcom gólu s číslom 14, Stephen Albo. Albo dostal naozaj výbornú prihrávku smerom do obehu, zakončenie na vyrážačku. A videli sme, že Lindsay Augustín bol troška stiahnutý vo svojej bráne, čiže toho prvistoru tam bolo naozaj dostatok. A Gréci už môžu byť celkom psychicky v pohode, pretože vedú nad Haiti 2-0 a stačila im na to ani necelá pol minúta. Šprinterský zúbujú loptičku pri červenej čiare. Túto situáciu Haitiania dokázali zvládnuť. A ďalšia loptička, ktorá prechádza do ľavej strany. V tomto prípade ale sme videli, že sa jej nedokázal zmocniť. A grécky hokejbalista, ktorý následne výborne a vytlačal smerom k mantinelu svojho súpera. Zakončoval Kakivelis a Lindsay Augustín dokázal jeho strelu zlikvidovať. A keď sa pozrieme aj na tie historické tabulky, ako sa darilo Grékom, Gréci prvýkrát okúsili chuť šampionátu v hokejbale v roku 2005, kedy sa konali v Spojených štátoch amerických. Tam skončili na celkom dobrom 11. mieste. Následne v roku 2007 skončili na mieste 15.
A od 2009. už sa dostali do tej pravej desiatky. Od 2009, aby som bol presný, sa dostali do prvej desiatky, ktorí skončili 9. roku 2011 6. 2013 takisto 6. No a už som spomínal roky 15 a 17 Švajčiarsko a Česká republika. Tam zhodne skončili Gréci na 4. mieste. Uvidíme, ako sa bude dariť Haiťanom na týchto majstrovstvách sveta. Treba jednoznačne povedať, že sú najvýraznejším outsiderom skupiny A2. Ale stále samozrejme majú možnosť prekvapiť. Dvojgolový náskok. Pokebale zase nie až taký a výrazný. Ale vidíme, že Gréci majú v tomto zápase návrh, väčšinu času trávia na súprvej polovičke. Navádzovaní nakoniec uspeli Gréci, ktorí sa mohli dostať do koncovky. Ale videli sme, že gréckemu hokejbalistovi tá loptička troška odskočila z backendovej strany hokejky. Jedna situácia 2 na 2, no a strela, za ktorou sa iba obzrel grécky gólman Vrettis, pretože nebola presná. Z prihrávka, ktorá bola zachytená, ale následne sa Gréci dostavuje veľmi rýchlo späť k loptičke. Musí si aktuálne dávať pozor na offside. Tú situáciu Gréci zvládli. Prihrávka do predbránkového priestoru. A vyzeralo to nebezpečné pre Haiťanov. Ďalšia prihrávka do medzikrúžia. Aj tu dokázali zablokovať Haiťania. Tak z toho, čo môžeme vidieť na hracie ploche, Haiťania sa snažia a behať so svojím súperom, ale niekedy naozaj Gréci sú, ako sa hovorí, o krôčik vpred. No a bude sa meniť loptička. Jean-Charles síce bol úspešný, ale vhadzovanie sa bude opakovať. Proti nemu a Barbas. A v tejto situácii opäť uspel hráč Haiti. Haiťania sú okamžite napadaní gréckymi hokejbalistami, čiže toho času príliš veľa na tú rozohrávku nemajú. Videli sme prihrávku do krídelného priestoru, alebo respektíve do hlúkeho priestoru, ako sa tomu hovorí, no a okamžite tam bol napadajúci grécky hráč, vrátil loptička späť obrancovi a následne sa pískalo zakázané uvoľnenie. Ešte na porovnanie si môžeme povedať, že John Vrettis v gréckej reprezentácii má 40 rokov, je to ročník 79. A jeho náprotivkom s číslom 35 Augustín a 28-ročný gólman. Ročník 91. Generačný rozdiel medzi oboma gólmanmi. Nacvičený signál pre Grékov, strela, ktorá bola zblokovaná. Ale opäť výborný prístup Grékov k nápadaniu. Gréci vôbec na nič nečakajú, hneď sa púšťajú do svojho súpera. Toto bol buď výborný zákrok Licio Augustína, alebo mu troška pomohla či už žrť, alebo niekto zo spoluhráčov, ktorý dokázal tú loptičku tečovať.
Súboj na opačnej strane. Aj túto situáciu dokázali Gréci vyriešiť. No a my máme pred sebou ešte necelých 7 minút do konca prvej tretiny. Grécko-Haiti 2-0. Gréci boli golovo úspešní behom jednej jedinej minúty. Hneď potom, čo strelili ten otvárajúci gól na 1-0, po vhádzaní sa opäť ukázali gólovo presadiť. Toto bola zaujímavá situácia a skvelý defenzívny zákrok ľavého beka. Fils Ameho, ktorý dokázal tú loptičku, ktorá bola tečovaná, mala smerovať na útočnú modrú čiaru, tak ho dokázal zblokovať. Ale videli sme opäť ten nacvičený signál zo strany Grékov. Rýchly prechod z vlastného braného pásma na superovú polovičku. No a vhacovať sa bude pri gréckej bráne. Po pravici Vretisa. Haitiania boli úspešní, ale nie je tam priestor ani čas na strelu. V tomto prípade sa takisto nedostali Haitiania k zakončeniu, aj keď sa o to výrazným spôsobom snažil Blaze. Sa dokázali presadiť cez ľavú stranu, ale vidíme, že je tam len dvojica hráčov v bielých dresoch. A hráč spokom bol zahnaný smerom do rohu ihriska. Strela, ktorá bola splokovaná. No a Gréci môžu vyraziť smerom dopredu. Alebo ostal tam na chvíľočku osamotený v útočnom pásme. Haitiania mu zobrali loptičku. Ale vidíme výborné napadanie. A zo strany Grékov. A z tohto bude takisto zakázané uvoľnenie. Tak Haitiania to majú naozaj ťažké v tomto stretnutí, pokiaľ Grékom budú stačiť sily a budú na tom kondične tak dobré, že budú vedieť a napádať Haitianov v blízkosti ich vlastnej brány, respektíve na hranici medzikrúžia. Tak Haitiania sa len veľmi ťažko prebijú smerom na grécku polovičku. Zatiaľ čo Haitianom celkom vychádza z obhádzovania. Situácia 3-2. Gréciu budú chcieť vyriešiť do prázdnej brány, aj sa im to podarilo. Grécko-Haiti 3-0. V tomto prípade Gréci rozobrali Haitianov na drobné. No a videli sme peknú kombináciu, kde na aj konci by mal byť hráč číslo 71, Kucmarský. Je to tak, ten už mal veľmi jednoduchú úlohu. A 4,5 minútky pred koncom prvej tretiny Gréci vyhrávajú nad Haiti 3-0.
taký náročný súboj v rohu ihriska. Gréci odišli striede, takisto striedajú aj Haitania. Zaujímavá prihrávka na útočnú modrú čiaru. Ale nakoniec tá loptička vôbec nebola tečovaná. Je z toho zakázané uvoľnenie. Teraz sa ešte rozhodca pýta, či sa grécky gólman tej loptičky dotkol. Ten povedal, že nie, no a tak sa hra sťahuje. Pred branou Haiti nakoniec nie. Takže prišlo teraz k chybnému rozhodnutiu, hre sa malo pokračovať ďalej, preto sa vhádzuje v stredovom kruhu. Obecovia si priznali svoju chybu. Keď sa pozrieme na vekový priemer obidvoch tímov, tak Gréci majú vekový priemer 29 rokov. Najstarší hráč má 36 rokov. Je tu s číslom 13, Stefanos Kovas. Samozrejme, čo sa týka hráčov, ale čo sa týka brankára, tak je to Vretis, ktorý má 40 rokov. Jemu robí dvojku aktuálne Alex Bitsakis, ale takisto Gréci majú ešte k dispozícii jedného hráča, ktorý má 44 rokov. Ale toho zatiaľ v tomto stretnutí nevidujeme. Haitania. Priemerný vek 33 rokov. A najstarší hráč s číslom 88. Bienajme, ktorý má 47 rokov. Finalizovaný offside. Haitania nemôžu pokračovať v útočení. A vidíme v týchto situáciách, že Haitania sú pohybliví, dokážu takisto nepríjemne napadať Grékov. Ale čo sa týka tej pozičnej hry, respektíve kombinácií, tak tam troška zaostávajú. Zaujímavá strela, ktorá nebola ale presne neohrozila gólmana Vretisa. Ale je zatiaľ jedno z najlepších strieľaní pre Haiti v dnešnom zápase. Šprinterský súboj na opačnej strane a opäť Haitania ukazujú svoju tvrdosť vo fyzických súbojoch. A s číslom 28. Si pôjde sadu na Treslavicu, ak som to správne pochopil, jeden z haitianských hráčov. Gibson Aimé, ktorý tam už smeruje. Ktorý bol v tom súboju pri Mantinelli až príliš húževnatý. Sme zvedaví, či ešte v záverečnej minúte využijú Gréci tú svoju presilovú hru a zvýšia na 4-0. Už to vyzeralo, že Haitania budú môcť loptičku vyhodiť, ale nakoniec sa ňu prichádzajú. Zvýšený signál. Grékom nevyšiel. Výborne to spravil Charles Plasir. Ktorú loptičku dokázal dostať až na superovú polovičku. Strela, ktorú vyráža
Golman Lindsay Augustín. Máme za sebou úvodnú tretinu, v ktorej Gréci ukázali, že sú jednoznačne kvalitnejším tímom ako Haiti a vyhrávajú 3-0. Môžeme sa pozrieť na všetky tri strelné góly. A sa pozrieme na gól číslo 1, kedy sa z tejto dorážky dokázal presadiť Pitsikoulis. Hneď v zápäti na to Gréci zvýšili na 2-0. Kedy sa presadil Stefan Alvo, no a potom sme videli krásnu akciu 3-2, ktorú vyriešili Gréci do prázdnej brány. A s číslom 71 skóroval Kucmarský. V pôvodnej tretine Grécko-Haiti 3-0, no a my sa tešíme na začiatok druhej tretiny. Thank you.
Oštartovala nám druhá tretina stretnutia medzi Gréckom a Haiti. Aktuálny stav môžete vidieť v ľavom hornom rohu, kde Gréci vyhrávajú nad Haiti 3-0. No a takisto v úvode druhej tretiny majú k dispozícii Prajsilovú hru. 15-4. Strela, ktorá letela vysoko nad hajtskú bránu. Zaujímavá kombinácia so zakončením z prvej, o ktoré sa pokúsil Pitsikoulis, ale videli sme, že ako Lavak to mal troška zložitejšie, ako si dokázal trafiť priestor brány. Hajťania sa oslobodili, majú teda možnosť prestrieľať svoju brániacu štvoricu záverečných 10 sekúnd z prajsilovej hry Grécka. A to znamená, že hajťania aby sa mali ubrániť. To bude zakázané uvoľnenie. Hneď po tomto stretnutí takisto následuje zápas skupiny A2, kedy o 12. hodine a 15. minúte proti sebe nastúpi Kanada so Švajčiarskom. O 18. hodine sa môžeme tešiť na našich reprezentantov, ktorí nastúpia proti Spojeným štátom americkým. Američania včera odohrali mimoriadne zaujímavý zápas proti Českej republike. Česi dokázali zdolať Američanov 3-0. Tam Bohumán Šimara dokázal odchytať čisté konto a stal sa najúžitočnejším hráčom zápasu, čo sa týka českej reprezentácie. Takže aj Češi majú za sebou úspešný vstup a do turnaja. Podobne ako naši reprezentanti, ktorí zdolali Fínsko 2-1. Ale nasťahovaný na súprve polovičke, ale zatiaľ sa im nedarí triafať priestor brány. Hajťania sú naozaj fyzicky tvrdí v tých súbojoch pri mantineli a následne to rezultuje až možno do takýchto zbytočných kontroverzií. Neboli úspešní na vhádzovaní, strela. To nebola presná, následne ten... Tam trasená loptička. Už sa nedostala do predbránkového priestoru. Sledujeme presilovku Haiti 5-4. To Haitania dokázali ešte zvládnuť, ale následne sa Gréci dostávajú k loptičke. Vidíme, že ho nevyhadzujú, ale snažia sa zaútočiť z pravej strany. Grécky útočník Barbas získal niekoľko desiatok sekúnd. Pomocou nastrelenia sa dostávajú Haitania do útočného pásma, ale v tom dôležitom súboji boli zase úspešnejší Gréci. Minútu 10 sekúnd majú Haitania za sebou, zatiaľ nedokázali ohroziť gréckého golmana.
sa im to v tomto momente, aj keď to nebola nejaká výrazne nebezpečná strela. Zblokovaný strelecký pokus. A loptička sa dostáva za červenú čiaru. To znamená, že Haitania musia vybehnúť práve za útočnú modrú čiaru. Ten prechod do útočného pásma zvládne naozaj veľmi rýchlo. Toto bola asi najnepríjemnejšia strela z osy ihriska, ktorú sa snažil ešte tečovať s číslom 55 Patrik Rafael. Záverečné sekundy z presilovej hry Haiti, ktorá odkopla takisto aj golmána Lindsay Augustine. Haitania nevyužili početnú výhodu na to, aby znížili na 1-3. A keď musíme povedať, posledná strela bola celkom nebezpečná. Zvládli prechod do útočného pásma. Zblokovaný strelecký pokus, následná strela. A to bol výborný zákrok na gólmana Vrettisa, ktorý loptičku dokázal vytesiť svojou ľavou rukou. Prečíslenie 2-1, uvidíme, ako to Gréci zvládnu. Či to budú chcieť opäť vyšperkovať do prázdne brány, ale teraz sa to Gréci jednoznačne pokazili. To bola mimoriadne ťažká prihrávka, ktorá letela vzduchom a ako sa hovorí, išla výrazne na pety. Hráčovi, ktorý tam zbiehal z pravej strany. Offside pre Grékov. A bude sa vylúčovať. Haitania si opäť budú môcť teda zahrať presilovú hru. Videli sme, že ten začiatok im vôbec nevyšiel, ale ten záver už sa tam bolo na čo pozerať. Takže ešte krátka porada pred presilovou hrou. A zo strany Haitianov. No a na trestnej lavici sedí číslo 98, tak ako môžete vidieť v grafike, Kaki Velis. Čaká nás dôležité ohadzovanie. No a tejto hernej činnosti sú celkom Haitiania aj úspešní. Čiary to režiruje s číslom 28 Gibson Aime. Strašila, ktorá bola zblokovaná Gréci.
trošku získavajú a dostávajú na polovičku supera. Zatiaľ Hajťania nenašli nejaký recept, kade by mohli zakončiť. To bola jedna líšiacká prihrávka smerom k ľavej žrdi. Strela z ľavej strany, ktorá sa odrážala za Demantila. Ešte tam priestor na zakončenie. Nakoniec Hajťania znižujú na 1-3 presilovkový gól, ktorý dokázali Hajťania vypracovať. Majú z neho patričnú radosť. S číslom 27. Henrik Meroun. Tak nakoniec tam bol ešte nešťastný teč jedného z gréckych hráčov. Ja som to správne videl, bol to Adamov, ktorý tú loptičku tečovala práve od jeho hokejky. Loptička následne smerovala pod brvno. No a videli sme situáciu na opačnej strane, rýchla grécka odpoveď. Gréci opäť zmrazili Hajťanov a zvyšujú na 4-1. Sa ešte raz pozrieme na túto situáciu, na ten hraničný súboj, prihrávka do predbrankového priestoru a tam už to mala relatívne jednoduché. A grécky hráč Joshua Barbas, ktorý zvýšil na 4-1. Gól nám padol v 24. minúte. Tak, Hajťania sa príliš dlho neradovali z toho otvárajúceho gólu na šampionáte, pretože Gréci ich okamžite dokázali zmraziť. Zaujímavá kombinácia Grékov v poslednej chvíli tomuto mužovi. Tam jeden z hajťanských bránacích hráčov vložil hokejku do samotnej strely. Ionis už pomaličky išiel dvíhať ruky na svoju hlavu, ale bol tam skvelý defenzívny zákrok od jedného z hajťanských hráčov. No a bol to s číslom 15. Michail Voluntár Tremblay. A pred sebou ešte 6,5 minúty do konca druhej tretiny. Hajťania určite zistili, že s Grékmi sa dá hrať, len budú musieť troška viacej strieľať a viacej sa snažiť a zakončovať smerom na golmana. Loptička opustila hrací plochu, a tak sa čaká na druhu. Zaskovali za vlastnú bránu. Aktuálne sa nikam neponáhľajú, majú komfortný trojgólový náskok. A idú si za ďalším víťazstvom v skupine A2.
Hajťania boli úspešní v tom súboji za vlastnou bránou, ale škoda tohto momentu, že hajťanskému hráčovi troška tá loptička ušla. Črtalo sa tam aj pre číslenie 2-1. Strela z pravej strany, bola to solidná bomba. Chýbala je výraznejšia presnosť. Videli, kedy strieľal Patrick Sherry od modrej čiary. Zase napriahol Jean-Charles. Rozhodcovia vylúčovať nebudú. Hra sa pokračuje ďalej. Dôležitý súboj o loptičku, hra je prerušená, čakáme. Na záber na rozhodcu, bude sa pravdepodobne vylúčovať. A vylúčovať sa bude na gréckej strane. Odchádza tam číslo 91. Kostaka Kivelis. A Hajťania budú mať v dispozícii svoju tretiu presilovú hru. Za nebezpečnú hru za zdvihnutou hokejkou. Zaujímavá strela, ktorá priletela z ľavej strany. No a vidíme, že Hajťania sa pokúsili ako keby zmeniť tú kadenciu striel počas presilovej hry. Kedy už vidíme jednu, dve prihrávky na sedmú strelu pri tej pravej presilovej hre. Si tam prihrávali možno až príliš. Strál od modrej čiary, ale takisto nepresná. Toto je možnosť pre Haiti. Ale videli sme, že číslo 71 Charles Plasier nedokázal lepšie zakončiť, aj keď sa nachádzal vo výbornej streleckej pozícii. A Gréci sa stále nedokázali oslobodiť. Hajťania nasťahovaní na ich polovičke. Videli sme, že Hajťania prestriedali svoju preslovkovú formáciu. Aktuálne to skúšajú z pravej strany. Ešte majú k dispozícii následujúcich 35 sekúnd. Prihrávka, ktorá mala ísť do predbránkového priestoru, bola zblokovaná. Teraz taký padáčik smerom k červenej čiare, strela, ktorú sa snažili Hajťania tečovať. Nachádzali sa tam dvaja v predbrankovom priestore. No a v tomto momente sú Gréci
už v plnom počte. Loptička bola tečovaná, skončila na ochrannej sieti. Tečoval ju grécky hráč, to znamená, že sa bude hádzovať. Tak nakoniec nie, netečoval ju grécky hráč, ale niekto z Haťanov. A hádzuje sa v strednom pásme. Gréci prichádza o loptičku. Sledujeme šprinterský súboj. Ja dokázali získať loptičku po hádzovaní, teraz sa z toho čudá samostatne aj nakoniec, z toho pravdepodobne bude. Ale videli sme, že troška mal problémy grécky hráč Joshua Barbas. Snažil sa skrotiť tú skackajúcu loptičku, nakoniec sa mu to nepodarilo, pretože sa k nemu už vrátil. Backcheckingu jeden z hráčov Haiti, prihrá ako do predbránkového priestoru, nebol z toho gól. Ale opäť Gréci ukázali, že naozaj v tom predbránkovom priestore sa dokážu výborne orientovať. Začala nám záverečná minúta druhej tretiny. No a opäť sa začínajú celkom slušne masírovať hráči na hracie ploche. Tie fyzické súboje sú naozaj na hrane. Hádzovať sa bude aktuálne po pravici gréckeho golmana. Gréci sa dostávajú do prečíslenia 2-1, ale bol z toho offside, ako ukazuje jeden z dvojice rozhodcov. Áno, sa celé troška musí aj krotiť vášne samotných hráčov pri prostavení na vhádzovaní. Máme pred sebou záverečných 20 sekúnd z druhej tretiny. A Haiti sa dostáva do obrovskej šance. Nakoniec toho bude gól, ale nie. V poslednej chvíli tam Vertis zázračným spôsobom zakročil svojou hokejkou. A videli sme, že Haťania opäť išli tvrdo priamo do gréckeho golmana. A vzniká z toho táto strkanica. No až teraz sa obaja hráči pustili z toho klinču, ktorý tam vznikol. Videli sme, aký v tom bol aktívny Hendrik Smerón.
proti nemu číslo 77 Michail Hyonis. A bude to ešte zaujímavé v tretej tretine, aj keď môžeme hovoriť o tom, že ak to Gréci, chcem povedať, že nevypustia, ale nejakým výraznejším spôsobom a nepokazia tú svoju hru v dnešnom zápase počas tretej tretiny, tak víťaz by mal byť jasný v tomto stretnutí, ale uvidíme, ako to nakoniec všetko dopadne, pretože tie emócie pracujú a videli sme to vo viacerých súbojoch, máme za sebou a dve tretiny. Stav stretnutia Grécko-Haiti 4-1. No a pozrieme sa na prvý haitský gól na týchto majstrovstvách sveta, ktorý prišiel počas presilovej hry, strel ho číslo 27, Hendrik Zmeroun. No ale hneď zápätí po vhádzovaní a dokázali Gréci zvýšiť na 4-1 a opäť Haiťanom odskočili na rozdiel 3 gólov, keď sme tam videli taký hraničný súboj za haiťanskou bránou. Tešíme sa na začiatok tretej tretiny, po dvoch tretinách Grécko-Haiti 4-1.
Začala sa nám tretia tretina. A začína nám vylúčením na obidvoch stranách. Alebo že by nie, tak nakoniec. Bolo tam gesto, ako keby rozhodca ukazoval, že obaja hráči, ktorí boli na vhadzovaní, majú si sadu na trestnú lavicu, ale v tomto prípade vidíme, že len hajcký hokejbalista sa nachádza na trestnej lavici. No a čaká nás grécka presilová hra. Hneď v úvode tretej tretiny, takže Gréci majú obrovskú možnosť navýšiť to svoje aktuálne skóre. Tak, počuli sme aj hlásateľa, ktorý sa a pomýlil, pretože povedal, že na trestnej lavici sedí grécky hráč, ale vidíme, že Gréci hrajú presilovku 5-4. A na trestnej lavici sedí Hajťan. A zlomená hokejka. Hráč Haiti dokázal veľmi rýchlo a vystriedať. Gréci majú k dispozícii ešte jednu minútu z tejto presilovej hry. Je vidieť, že sa vôbec nikam neponáhľajú. Prechod útočného pásma bol v poriadku. No, čakáme nejakú tú strelu. Usmerom na hajckú bránu. Ktorá prichádza v tomto momente. No, a budeme čakať, či tam bol teč alebo nie. Naopoulos je pravdepodobne tým úspešným strelcom, že tá loptička nebola tečovaná ďalším gréckym hráčom. Strela skôr až od červenej čiary. A ďalší presilkový gól pre Grékov v dnešnom zápase. Strelcom gólu číslom 24. Atanaopoulos, ktorý už dostáva Grékov do štvorgolového vedenia. Gréci vyhrávajú nad Haiti 5-1. A to máme skoro, to máme pred sebou ešte skoro celú tretiu tretinu, 13,5 minúty. Dôležitý súboj v strednom pásme, ktorý Hajťania dokázali zvládnuť a môžu sa dostať do nejaké palebné pozície. Prihrávka do predbrankového priestoru nakoniec skončila na gréckych hokejkách. A bude sa opäť vylúčovať. Gréci si zahrajú ďalšiu presilovú hru. Zadržanie. Si pôjde sadnú na trestnú lavicu. Niekto s Hajťanov. To číslo 29 Haly Jean-Charles. Tu predchádzajúcu presilovú hru Gréci dokázali využiť. Videli sme to klasické rozostavenie do toho diamantu.
kedy grécky hráč aj napriek tomu, že sa nachádzal až pri červenej čiare, tak vyskúšal strelu a bol to čistý priestrel. Teraz na modrej čiare s číslom 79. Jonis Adamov. Ale strela prišla z pravej strany, ktorá bola zblokovaná. Hajťania sa na sa loptičke nedostali. Prihrávka do predbránkového priestoru. Loptička gréckému hráčovi troška odskočila, ale dokázali to Gréci zachrániť. A opäť už Gréci rozostavení do toho klasického presilkového rozostavenia. A sledujeme ten nacvičený signál, prihrávka do pravej strany a vlastne si hráč zbieha na ozihriska. Zatiaľ to Grékom nejak extra nefunguje, nevedia stiahnuť toho ľavého hráča, ktorý je vysunutý v tom bráňacom boxe, aby tam vznikol priestor na zakončenie z pravej strany. 45 sekúnd majú ešte Gréci k dispozícii z tejto prasilovej hry. No a videli sme, že rozhodcovia asi už budú radikálnejšie riešiť tie situácie počas tretej tretiny pri nejakom náznaku, nechcem povedať, že šarvátky, ale keď sa tam jednoducho už bude nachádzať faul, z ktorého by možno mohol vzniknúť nejaký problém alebo kontroverzia medzi hráčmi, tak radšej budú rozhodcovia vylúčovať. Ďalšia tvrdá rana, ešte tam priestor na dorážku. Aj táto strela skončila na zadnom mantinelli. Záverečné sekundy z presilovej hry. Atanapoulos si zbehol po loptičku až vlastné bráne. Hráč, ktorý zvyšoval počas tej presilky tou výbornou strelou od červenej čiary na 5-1. Hajťania sú už v plnom počte. Gréci nedokázali využiť svoju presilovú hru. Ešte tam bola nepríjemná. Tak môžeme nazvať taká dorážka jednou rukou z backendu. A tá loptička trafila Johna Vretisa, 40-ročného brankára gréckej hokejbalovej reprezentácie. Teraz sme to mohli vidieť. A to bola mimoriadne zaujímavá koncovka. Hráč s číslom 66, Fabrice Tekos. Pred nami ešte 9,5 minúty do konca tohto stretnutia. Gréci majú komfortný štvorgolový náskok, idú si za druhým víťazstvom na majstrovstvách sveta v hokejbale, ktoré sa konajú v Košiciach. V prvom zápase dokázali zdolať Švajčiarov výsledkom 6-5. Výborným prechodom pred súperovú bránu, ešte je tam priestor na strelu. Tá prichádza v tomto momente, bola zrazená, ďalšia. A strela z otočky, kedy jeden z haťanských hráčov tú loptičku dokázal vyškrevať. Po tom, čo bola zblokovaná gréckym hráčom. A sa na to pozeráme, ale aj túto strelu dokázal zlikvidovať John Vretis. Ten si príliš veľa nezachytal v dnešnom zápase. Kasoval jeden gól.
teraz si zbytočne Gréci sami zavarili. Tou prihrávkou do krídelného priestoru na hráča, ktorý bol v podstate obsadený alebo bránený majeckým hokejbalistom. No a toto bola horná žrť, ktorá teraz zachránila Grékov od inkasovaného gólu. Bratis z toho príliš veľa nevidel. Jean Denis jeho mimoriadne nepríjemná strela švihom. Sedem a pol minúty ešte pred nami z tohto stretnutia, v ktorom Gréci majú komfortný štvorgolový náskok, vyhrávajú nad Haiti 5-1. Prvú tretinu a vyhrali Gréci 3-0. Druhá sa skončila remizou 1-1, no a v tejto záverečnej trete sme zatiaľ videli jeden jediný gól, ktorý padol počas presilovej hry. Ale je vidieť, že Gréci už nie sú až tak aktívni ako počas tých dvoch tretín. Zmenili takisto aj taktiku hry, kedy svojho supera nenapádajú, skôr na jeho vyčkávajú niekde v blízkosti modrej čiary a čakajú presne na takéto zachytávanie loptičiek, čo sa im podarilo pred chvíľočkou. Hajťania sa prezentujú bojovným výkonom, možno niekedy až zbytočne. A dohrávajú tie súboje so svojím superom, čo bolo by hlavne vidieť počas druhej tretiny. A tie súboje sú naozaj hraničné a vyostrené. A to je jasné vylúčenie v tomto prípade. Piera tam jeden z gréckych bránacích hráčov. Tak to pritlačilo na mantinel. No a je to Stefanos Tsimitsakos, ktorý si odkáza sadnúť na trestnú lavicu. Nie je to hráč číslo 97, ale číslo 77. A Michael Hionis. Sledujeme túto presilovú hru Haiti. Hádovať sa bude po ľavici gréckeho gólmana. A už sme videli viackrát, že Haitiania, ak dokážu vyhrať buly počas presilovej hry, tak vedia si tú situáciu aj pripraviť na strelu. V tomto prípade sa im to podarilo. Ktorá bola zblokovaná. Ja, výborné teda spravil grécky braniaci hráč, ktorý sa dostáva loptičkou na súperovú polovičku. No a chcel zvládnuť aj ten záverečný súboj. A to má byť ďalší faul. Hokejka pod nohami tohto muža Jeana Charlesa, no a trestnú lavicu odchádza s číslom 53 Robert Barbas. Ďalšie vyhraté vhádzovanie v podaní Haiti. Začína sa na záverečná 5 minútovka. Riadne hracie doby. Haitiania majú obrovskú možnosť. Strelili svoj druhý gól na tomto šampionáte. Reti sú výborný zákrok.
Presilka 5 na 3. No a to bola výborná prihrávka od Patrika Šeriho, ktorý nabíjal svojmu spoluhráčovi. No a z opakovaného záboru sme videli, že to bol s číslom 9 Mike Fils-Aime. A Hajťania využívajú presilovú hru a znižujú na 2-5. No a pokračovať bude ešte presilová hra 5 na 4. Posielajú loptičku do útočného pásma svojho supera. Ešte minútu a 15 sekúnd majú k dispozícii Hajťania. Ak by dokázali znížiť. Na 3-5, tak by to mohlo byť ešte celkom zaujímavé v tom absolútnom závere tohto stretnutia. Strelov Gréci nemali žiaden výrazný problém. Šladá strela, ale videli sme, že loptička letela príliš vysoko smerom nad bránu. Gréci sa oslobodili, mali teda priestor na prestriedanie brániacej štvorice. Offsidová pozícia pre Hajťanov, takže Gréci získali zo pár sekundičiek. No a bude sa vylúčovať na strane Haiti. Teraz bol príliš aktívny s číslom 92. Steven Jean-Denis. Každý ofenzívny faul, všetci veľmi dobre vieme, že je zbytočný a toto bolo zbytočné dvojnásobne. A pretože Hajťania prichádzajú výhodu presilovej hry. Chvíľočku budeme hrať 4 na 4. Že sa začala presilová hra Grékov. Štyri na štyri sme hrali možno len 2-3 sekundy. Gréci s peknou strávou z pravej strany. A v tomto prípade sa nám dokázal včas presunúť hajtský golman. Sa musia vrátiť po loptičku až smerom k vlastnej bráne. A toto bola skvelá prihrávka, obrovská chyba Hajťanov a on už sa troška unáhlil v tomto prípade s číslom 11.
a Nikolas Pitsikoulis. Ktorý mal naozaj tie dvere otvorené do korán a samostatná jazd. Ale videli sme, že pri tom rozostavení na modrej čiare aj tie nespravili asi prvýkrát v zápase takúto chybu, hneď to dokázali Gréci využiť. Uvidíme, ako dopadne táto herná situácia 1-1. A bol z toho nakoniec pekný individuálny prienik Charlesa Plassira. Začali sa na záverečné 2 minúty tohto stretnutia. Gréci budú mať v skupine A2 už teda 6 bodov a skóre a minimálne 11-7. Zatiaľ nevieme, akým výsledkom sa skončí toto stretnutie a či dokážu Gréci ešte využiť do presilovú hru. Tenia už sú v plnom počte, Gréci uradajú s loptičkou za ich vlastnou bránou. Zaujímavý súboj pri modrej čiare a Hajtenia môžu ísť do prečíslenia 3-2. Videli sme, že Grékom už neostávali nejaké tie sily. A dva hráči odchádzali striedať, preto nás vznikol priestor na prečíslenie. Pre Haiti. Záverečných 35 sekúnd. Tak videli sme zaujímavé stretnutie, kde Haitiania ukázali, že naozaj majú bojovné srdce. A hlavne sú dobre fyzicky pripravení. A dá sa povedať, že v tých fyzických súbojoch Grékov v určitých momentoch aj myslím si, že prekvapili. Ale herná kvalita je jednoznačne na strane Grékov. Po tretinách 3-0, 1-1, 1-1 nakoniec skončilo toto stretnutie skupiny A2. Grécko-Haiti výsledkom 5-2. Poďme sa pozrieť spoločne na tie na dva góly, ktoré nám priniesla záverečná tretia tretina. Presilová hra, tvrdá strela. A tá Neopoulosa, ktorá znamenala gól na 5-1. Haitiania takisto dokázali využiť presilovú hru a ukázali, že tie presilovky majú nacvičené pre tieto majstrovstvá sveta. To bola nádherná strela príklepom, ktorou sa zase prezentoval Mike Fils-Aime. Prvý zápas dnešného hracieho dňa sa skončil a Gréci zvíťazili nad Haiti 5-2. No a my sme zvedaví, kto si odnesie. Darček za najužitočnejšieho hráča tohto stretnutia. Za Haiti je to číslo 27, Hendrix Merone. Hráč, ktorý znižoval na 1-3. Z gréckej strany je to číslo 11, Nikolas Pitsikoulis. Nás čaká teraz grécka štátna hymna. No a následne sa budeme tešiť na ďalšie stretnutie. V poradí nás čaká zápas medzi Kanadou a Švajčiarskom, ktorý by mal štartovať o 12.15.